Máme isté nejaké očakávania, máme isté nejakú nádej, ale to máme v sebe vždy, alebo aspoň to vždy v sebe máme mať. Ale dnes s príchodom svätej Teresky, ako jej zvykneme dôverne hovoriť, táto nádej verím, že sa posilní v srdci každého z nás. A toto je to dôležité. A znova si môžeme uvedomiť jednu vec. Na jej živote, na jej príklade. Nie je potrebné, aby okolo nás blízkali fotoaparáty, aby sme boli na titulných stránkach časopisu, hlavným správom. Žila tiahnuto, žila skromne a tak sa stala veľkou. Toto porozumieť, toto pochopiť, znamená porozumieť zmysel svojho života a poslania. Vtedy mnohé veci dokážeme dať tam. A vtedy na mnohé podstatné sa sústredíme upriamene. Možno o to chceme prosiť svätú Teresku počas dnešného dňa. Tých úmyslov je veľa. Jeden z takých hlavných úmyslov, ktorý by som odporúčal pre našu diecézu, je modlitba za kňazské reholné povolania a za také prehlbenie duchovného života v našej diecéze. Áno, podľa vzoru príkladu svätej Teresky. Ona pozná už z neba, teda z tej výšky, z toho nameľa, už pozná túto našu potrebu. Sú aj iné potreby rodiny, potreby každého jedného človeka. Ale ak tak bude sa naplňať aj táto potreba, potrebný počet duchovných povolaní, tak sa budú realizovať aj ďalšie veci. A keďže dnes je štvrtok, ešte viac práve toto zdôrazňujem. Deň, kedy Pán Ježiš ustanovil Eucharistiu a kňazstvo, kedy sa chvála Bohu rozbehli práve tieto modlitby aj na našom Slovensku. A tak prosím, aj pri jednotlivých pobožnostiach počas celého dňa odporúčam myslieť práve na tento úmysel. A prosme všetci, aby to všetko, čo nám Pán Boh pripravil skrze svätú Teresku, teda čo si priniesla vo svojom batohu pre nás,